Už za pár dní nám začne boj o olympijské hry presne na tomto štadióne Ondreja Nepelu v Bratislave dňa 29.7. Kto bude hrať za Slovensko a s kým budeme hrať? Poďme sa na to pozrieť. Tento rok nám príde veľa útočníkov z českej extraligy, a to konkrétne dvojica Miloš Roman a Libor Hudáček. Z Třinca príde Lukáš Cingels zo Sparty Praha, Matúš Sukel z Litvinova, Robert Lantoši, ktorý bude od budúcej sezóny obliekať dres Liberca. Do útočných radov nám prídu pomôcť bratia Pospíšilovci. Určite bol nadšenie. Prvý moment, keď som vlastne vedľa brata sedel, tak bol to taký pocit, že ako keby sme išli na partičku cez leto, cez volen, ale potom som si vlastne uvedomil, že vlastne sme už v reprezentácii a bol to pocit, keď som urobil prvé cvičenie, tak som si to vlastne ešte nejakým spôsobom uvedomoval. Kristian dokonca príde po dvojročnej pauze, kedy mal priamy konflikt s Craigom Ramsey. Zo Zámoria budeme mať dispozícii Adama Sikoru, Tomáša Tatara, Pavla Regendu. Zase zo Švédska príde Marek Hrivík, Marian Studenič a plus z KHL bude hrať Adam Líška. Tento rok máme dosť silnú obranu. Mená ako Patrik Koch, Šimon Nemec alebo Peter Čerešňák alebo dokonca z KHL Martin Gernát alebo Mário Grman. Je tam aj napísaný Martin Fehervári, ale ten je dosť otázny so svojím zranením. Ja osobne sa cítim dobre, trénujem na ľade také posledné 2-3 týždne. Na brankárskom poste máme hlavnú oporu a to je Samuel Hlavaj, ktorý nedávno podpísal zmluvu s NHL týmom. Tam máme Stanislava Škorvánka a Denisa Godu. Náš prvý super je Rakúsko, následne Maďarsko. Posledný zápas hráme 1. septembra proti Kazachstanu. Ja si myslím, že toto by mala byť povinná jazda chalanov, aj keď nám už veľakrát dokázali, že sa trochu vedia aj natrápiť s papierovo slabšími tímami. Čo sa týka hry, na minulej kvalifikácii sme si mohli všimnúť, že sme vyhrali zápas o gól, čiže budú to podľa mňa menej záživné zápasy. Neuvidíme podľa mňa až tak veľa gólov, nejak veľa útokov. Skôr to budeme hrať na obranu, keďže, ako som už spomínal, máme ju dosť silnú a skôr sa budeme spoliehať aj teda bránkara Samoa Hlavaja. A čo myslíte vy? Skomplikuje nám nejaký tým postup? Napíšte mi do komentárov. Ale to už je všetko z tohto videa. Ak sa vám páči moja tvorba, budem rád za like, odber, zdieľanie. Čaute.